Dnes vyrobíme plastelinu bez varenia a ukážeme si výbuch sopky na ostrove. Na výrobu plasteliny potrebujeme hladkú múku, soľ, sodu, bikarbonu, zmes potravinárskej farbivou, vodu, olej. Plastelinový bochník vložíme do vrecka a dáme do chladničky vychladiť. Vychladenú plastelinu položíme na pomúčenú dosku a zapracujeme do nej múku. Plastelinu máme hotovú, môžeme sa s ňou hrať. Keď sa dohráme, plastelinu vložíme do vrecka alebo plastovej dózy a dáme do chladničky. Plastelina je ako z obchodu. Keď sa vám pri hraní bude zdať, že sa lepí, trochu ju pomúčte. Na pokus výbuch sopky na ostrove budeme potrebovať piesok,
plastelínu, sklenú nádobu, sklenú fľašu, liebík, ocot s farbivom, sodu bikarbonu a vodu s farbivom.